Priatelia moji, zdravím vás ako vždycky u našho nového videa. Dneska sme došli na takú našu puťovečku. Ideme robiť fasádu, ideme robiť tento pekný dom, ktorý tuto je. Ukážem vám ho, jak vyzerá. Robili sme test klientovi. Test vyšiel ako vždy brutálne. Poďte so mnou na to pozrieť. Toto sa tu bude celé umývať. Tento celý domček krásny. Ako isto vidíte, tu už je test urobený. Takže test sme robili, takto sme klientovi urobili test, tuto vyšiel veľmi perfektne a my ideme na tú premenu. Poďte s nami. Tak zdravím vás. Takže máme to hotové. Bola to veľká makačka. Akože poviem vám, že bolo čo na tom čistiť, však ste videli na fotkách aj na videách. Poďte so mnou pozrieť, jak to vyzerá. Takže máme to tuto. Nech sa páči. Krásne všetko išlo dole. Klientovi sme urobili jednu túto celú stranu. Aj túto stranu. Museli sme použiť plošinu, ako ste videli. A takisto aj zadnú stranu. Takže takto to je. Takže tak, nech sa páči. Takže kľudne, ak budete potrebovať, kľudne nám volajte, píšte, telefónne číslo máte a nezabudnite nám dať odber na našom YouTube kanáli Richard Čistí. Ahojte.